Ahojte, v dnešnom dieli som sa rozhodol, že otestujem korejské SPF-ka. Všetky som si kúpil za vlastné náklady a tento test nie je nikým sponzorovaný. Volám sa Luboš a toto je Men Skinfluencer. V poslednej dobe sa dosť hovorí o korejskej kozmetike, nakoľko obsahuje dosť prírodných látok, je viac hydratačná a menej chemická. Ja som sa rozhodol, že otestujem 7 SPF-iek, každá z nich má inú hydratačnú zložku, väčšinou to je kyselina hyaluronová, ryžová voda, ženšen alebo cica. Prvé SPF-ko je od Skin 1004, je to Hyalu Cica Watery Fit Sun Serum. Jeho hlavnou hydratačnou zložkou je kyselina hyaluronová a cica, ktoré upokojujú a hydratujú. Balenie je také s pumpičkou. Konzistencia veľmi ľahká, gélovo-krémová. Strašne dobre sa to rozotiera. Po 3 minútach kompletne vstrebané. Druhé SPF-ko je od Beauty of Joseon, je to Ginseng Moist Sun Serum. Jeho hlavnou hydratačnou a anti-agingovou zložkou je ženšen. Beauty of Joseon. Je to také trošku dožltá a už cítiť, že je to viac také mastnejšie, ale veľmi dobre sa to rozotiera. Ako vidíte, po 15 minútach sa to stále leskne a nestrebalo, takže u mňa je to veľké no. Nasledujúce SPF je od Cosrxu, je to Aloe Soothing Sun Gel. Ako názov prezrádza, hlavnou hydratačnou zložkou je aloe vera. Cosrx Aloe veľmi ľahký gel a už sa aj vstrebal. Po 3 minútach kompletne vstrebané. Ďalšie SPF-ko je od Haru Haru Wonder, je to Black Rice Moisture Air Fit Sunscreen. Tieto názvy ma zabijú. Prečo musia robiť takéto názvy? Hlavnou hydratačnou zložkou je výťažok z čiernej ryže. Haru Haru, tiež flaštička s pumpičkou. Ľahký gel krém. Po 5 minútach úplne vstrebané. Ďalšie SPF-ko je od Skinik, je to Super Mild Sun Essence, konečne trošku normálnejší názov. O tomto som veľa toho nenašiel, ani není nejak vyhypované, ale cenovo bolo asi najlacnejšie, no hovorím si, objednám, vyskúšam. Tiež hlavnou hydratačnou zložkou je kyselina hyaluronová a cica. Skinik. Úžasná gelová konzistencia, akože naozaj. Po 3 minútach kompletne vstrebané. Predposledným SPF-kom je toto od Isn't 3, je to Hyaluronic Acid Watery Sun Gel, obsahuje 8 typov kyseliny hyaluronovej. Tiež gelokrém, skôr mlieko, ale keďže je to kyselina hyaluronová, veľmi rýchlo sa vstrebe. Po 3 minútach kompletne vstrebané. Posledným SPF-kom je toto od Beauty of Joseon, je to najviac predávanejšie SPF-ko, je to Sun Relief Rice and Probiotics. Ako názov prezrádza, probiotika z obilnín a tiež extrakt z ryže sú hlavná hydratačná zložka. A tak je predávané, že som nevedel zohnať veľké balenie akurát v tom momente, samozrejme už ho doskladnili, ale mám toto malinké, čo na test úplne že stačilo. A malý Beauty of Joseon,
gel krém. Veľmi ľahko sa rozotiera, naozaj. Chápem tomu hypu, že ho ľudia obľúbujú. Po 3 minútach kompletne vstrebané. Ak mám hodnotiť, tak tieto dva krémy u mňa prepadli, nakoľko sú parfumované, ale schopnosťou strebať sa a konzistenciou sú super. Ďalší, čo u mňa prepadol, je tento Beauty of Joseon, nakoľko zanecháva ten lesklý a masný finish. Tieto SPF-ká sú úžasné, majú super konzistenciu, rýchlo sa vstrebávajú a sú neparfumované. Jedno z nich ma presvedčilo dokonca až tak, že ukončím svoje dlhodobé používanie svojho Eucerinu a prejdem na toto SPF-ko a je ním od Skin 1004. Je neskutočne ľahké, vôbec nepociťujem, že by som mal na sebe nejaké SPF-ko, je to proste pán SPF. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a stlačte zvonček, aby ste boli včas informovaní o novom videu. Čaute.